Giti, ti neverí vlastným očiam. Prídem na letisko a ty me poznáš, že ja som dobrá žena, čistá jak slovo Božie. A oni tu povyhadzovali všetky veci. Všetky zaváraniny mi vyhodili. Chápeš, z bandožiny. Aj gitáru. Rozumieš? Čo si oni myslia, že ja som terorista? Že mi budú horky kvašaky vybuchovať v lietadle? Jozefovi vyhodili vajcia. Ja neznám, co Jozef bude v Anglicku na brigáde jesť. Jak on bude fungovať vôbec? My až tak pri hrudi me picha. A Jozef si ma tu furt točí na telefón, rozumieš? Pre pána živého kráľa. To my na tom, to ty mi chceme letieť do Anglicka. No, trím sebe, hej. Ja ešte tiež budem trímať. Zavolám ti, keď budeme v tým Anglicku, ak my vôbec dolecíme tam. Ahoj, ahoj, Vitulke, čau.